Pálko! Ahoj. Ako sa máš? Dá A kam ideš? A na inou. Podaj hríby! Každé 2 metre. Treba si dávať pozor. Každé 2 metre si treba dávať pozor na hríby. Tak, tak. Ukáž ešte raz prstom? Jeho 3 Ty oči, zabil si hríb. Vstupuješ do nich. To si teda uhádol. Všetko hríby. Pálko, Áno, prosím. môžeme ísť po tej ceste? Chceš nás stratiť? Ty sa nás chceš... Jaj, ty bugár. Ja aj teda práve preto hovorím, že poď tady. No, veď to tam dá. Veď to tamto. Kráčaj, kráčaj. Krákaj. Pálko, veľmi krásne je tu. Je. Je. Môžu. Túto si chodil, dneska ti nedovolím. Prečo? Lebo by si hubu natrhol. Krásne, skanzeny, skazené. Pálko, veď ty ma fotíš. No, vidíš. Ale dlho nebudeš. A dobre, že sme išli, Maňa. A dobre bolo by. Po koľko? Po 3 týždňoch? No, povedz. Čo robia? No ako? Poviac! To nie je povraz. Po novom sa povieš ako 21. storočie, musíš meniť slova. Áno, Namiesto povraz povieš. povedz. Na každom kroku. Rozkroku. Na každom kroku je pár... Aj by si vošiel, keby to není širokouhle. Dobre, Pálko. A zahryzni. Tak čau. To som nestiel, prepáč. Ináč v tomto prostredí sa ináč nedá. Ináč vážne. Ináč vážne. No jasné. Ináč nedá, ináč vážne.